Levoča v roku 2009 bola zaradená do zoznamu Svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Po zaregistrovaní sa na 46. slovenskom zimnom zraze turistov vydávame sa po Podkošickú bránu na trasu Levoča, Mariánska hora, Levočská dolina, Levoča v dĺžke 13 km. Začíname výstupom na 760 metrov vysokú Mariánsku horu, na vrchole ktorej sa nachádza bazilika Navštívenia Panny Márie. Prvá kaplnka bola postavená v roku 1247. Posledná prestavba sa uskutočnila v roku 1914. Bazilika patrí k najstarším pútnickým miestam na Slovensku. V roku 1995 sa tu za prítomnosti pápeža Jana Pavla II. Konala najväčšia púť, ktorej sa zúčastnilo až 650 000 pútnikov. Extrémne mrazivé počasie sme cítili na každom kroku. Pekne nám to vrzgalo. Z Diablovho vrchu sa nám naskytol pohľad na zasnežené vrcholky Tatier. Z Diablovho vrchu pokračujeme strmým klesaním popri zjazdovke k Diablovej diere.
Po mrazivom dni sme sa zohriali v chate pod zjazdovkou. Levoča so svojimi hradbami a urbanistikou si zachovala charakter stredovekého mesta. Je mestskou pamiatkovou rezerváciou a vďaka množstvu pamiatok a umeleckých skvostov patrí medzi najkrajšie historické mestá na Slovensku. V priestoroch Radnice sme si pozreli výstavu turistických známok. No a konkrétne sa nachádzate v renesančnej radnici. Môžete si kľudne sadnúť zatiaľ. Ktorá je jednou vysunutou expozíciou spiskeho pozádu. Ako ste tu videli, Levoča vznikla v 13. storočí, konkrétne po páde tatárskych vojsk v roku 1241. Preto je mesto obklopené hradbami, ktoré sú 9 metrov vysoké. V minulosti boli dlhé až 2,5 kilometra. Miestnosť slúžila pre stretnutia mestskej rady, ale takisto sa tu konali súdne pojednávania. No a originálny katovský meč. Tu už sa naša prehliadka končí. Ja vám ďakujem za pozornosť. Po prehliadke radnice foto do kroniky pri klietke hanby. Chrám svätého Jakuba je gotická sakrálna stavba. Svojím cenným interiérovým vybavením, kolekcie gotických krídlových oltárov, vzácny mobiliár, viacero jedinečných umeleckých diel sa radí medzi najcennejšie historické pamiatky u nás. Hlavný oltár chrámu svätého Jakuba je jeho najcennejším umeleckým dielom. Rezbárska časť oltára je dielom majstra Pavla z Levoče.